odskočiť si na nákup, vyzdvihnúť balík v balíkoboxe, alebo zaniesť svoje dieťa do materskej školy. To všetko v tejto lokalite dokážeš ešte pred vypitím prvej rannej kávy. Vítajte v tomto priestrannom trojizbovom byte s výmerou 78 m², ktorý sa nachádza na 3. poschodí zatepleného bytového domu s novým výťahom. Obývacia izba s pohodlnou sedačkou je ideálna pre rodinné posedenie a dokonalé miesto pre relax. Relaxovať môžete tiež v kúpeľni s veľkou rohovou vaňou. Spálňa je vašim súkromným útočiskom, kde môžete oddychovať po náročnom dni. Veľká manželská posteľ a tiché prostredie zabezpečujú pokojný spánok. Detská izba je veselá a farebná, pripravená na hry, učenie a tvorivé aktivity vašich detí. Moderne vybavená kuchyňa je pripravená na varenie vašich obľúbených jedál. Byt je kompletne prerobený a predáva sa zariadený, stačí sa len nasťahovať. Výhodou tejto ponuky je aj kompletná občianska vybavenosť v dosahu a centrum mesta vzdialené len 10 minút chôdze. K bytu prislúcha tiež pivnica, kde si môžete odložiť svoje veci. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodnite si obhliadku už dnes. Ahojte!